V tomto videu si ukážeme zapojenie tabletu k počítaču a na to nám slúži kábel, ktorý je súčasťou tabletu. Je to kábel, ktorým tablet aj nabíjame. Takže v podstate ten istý konektor teraz musíme nájsť, ho máme zo spodu. Počítač pripájame cez USB port. A počítač rozozná nové zariadenie. Po zapojení tabletu do počítača sa nám objaví na obrazovke počítača okno, ktoré nám ponúka niekoľko možností. A my zvolíme možnosť otvoriť zariadenie. Otvoriť zariadenie, aby zobrazil súbory. Otvoriť zariadenie, aby zobrazil súbory. Videa, ktoré sme vyexportovali v tablete, nájdeme v priečinku Video Editor. Takže tento súbor je stále uložený v tablete, takže aby sme s ním vedeli pracovať, ho potrebujeme prekopírovať do počítača, kde si následne budeme pracovať, ako teda aj s ďalšími súbormi, ktoré dostaneme z ostatných tabletov. Takže jednoduchým copy-paste tento súbor dostaneme, aktuálne máme na ploche počítača, už je na zvážení, kde si uložíte a vidíme po prehratí. Takže teraz máme tento súbor už v počítači. To samozrejme zostáva aj v tablete.